22. augusta 1966 sa zaplnilo hľadisko divadla. Ešte nie obecenstvom, ale opálenými i prebladnutými členmi a zamestnancami divadla. Vítanie po dovolenke bolo akési slávnostnejšie, ale nie v tom frázistickom slova zmysle. Dôvod bol iný. Po prvý raz na spoločnej pôde prišli začať sezónu 1966-67 herci a pracovníci Martinského i Žilinského divadla. Rozmýšľali ste už niekedy o tom, čo robí divadle politiku? Tak ja si myslím, že je to človek, ktorého meno sa nedočítame na plagátoch, ktorý nedostáva kytice a gratulácie, aj keď sa dielo podarí. Dramaturg. A na kúze reči, čo prináša sezóna divadla SNP v Martine, sme zašli za jeho dramaturgom Igorom Galandom. Dobrý deň, pán. Viem, že už sme na pôde divadla SNP, dovolte mi jednu takú malú otázočku týkajúcu sa Žilinského divadla. Nech sa páči. Viete, je to totiž chvíli, že došlo k jeho zrušeniu? No, viete, tie chvíli sú občas preto len výnimočné a niečomu dobré. Rozhodnutie slovenskej vlády dalo bodku za trojročnými problémami, ktoré prinášala existencia Žilinského divadla pod našim patronátom vo forme detašovaného pracoviska. Prax ukázala, že za takýchto podmienok je ťažko nielen tvoriť, ale i udržiavať prevádzku divadla. Chow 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 ch